V rámci každoročného udeľovania ceny nadácie Tatrabanky za umenie dostáva podporu a priestor na prezentáciu svojej tvorby aj mladý módny návrhár, ktorý navrhuje šaty pre moderátorku večera Adelu. Tento rok bola tou vyvolenou čerstvá absolventka Vysokej školy výtvarných umení Andrea Pojezdálová. Je to vlastne akoby nadväzovanie na tvoju kolekciu Persefóna. Mala si od začiatku jasno v tom, že aké šaty urobíš? Ja som tak akože vychádzala presne z toho, že som vedela, na koho ja budem realizovať tie veci. Tak som tak akože veľa času strávila nad tým, že som si akože rozmýšľala nad tým, že asi akú siluetu, že ako by som to obalila to telo a tak, aby to korešpondovalo aj s tým nositeľom. A mi tak ako vyšlo z toho, že sa mi tak tá Adela do tej kolekcie hodila. Aj to bola pre mňa výzva, že posunúť ako keby tie strihové riešenia do také akože vznešenejšej podoby. Lebo ona vlastne tá kolekcia je taká rozevlátá, áno. Taká výlovská, by som ju nazvala. A pohodlná. Náhunká, pohodlná, presne. Ono vlastne boli pohodlné tie šaty tento rok. Vzhľadom k tomu, čo som už všetko mala na sebe, tak to boli jedny z tých najpohodlnejších. To bolo také, že ja som bola oslovená, tak som si tak najprv postresovala, vedia, takéto veci som ešte zatiaľ nerobila, že to ja neviem, či budem vedieť. Ale potom som si tak uvedomila, že je to strašne krásna výzva, že mňa tie výzvy tak vždy na tých veciach bavia, že skúsiť si niečo, čo som ešte úplne nerobila, alebo v čom sa úplne necítim doma. Vlastne zaujímavé na tom je, že to zadanie není ani ako roba. Šaty premuzuje zadanie a ono vlastne, ja vždy aj upozorním na hĺbku toho javiska, na veľkosť tých svetiel a na tie reflektory a že to proste pohľcuje tá televízia a že treba pracovať viac tým priestorom a viac takým tým, že výtvarno kostýmovým niečím, ale v zásade není zadanie, že roba ani spoločenské šaty, ani ples, oni vedia pre koho šijú, hrozne sa teda vždy tešia, že si to ty fakt, že máš takú úplnú, že postavu. Kontrolná otázka. Naozaj sa dobre šije na dobre telo, vieš? To je pravda, áno. Dobre sa mi šilo. Andrejka sa trošku vytrápila aj s tým, lebo oni pôsobili v zásade ako jednoducho, lebo ten strih bol taký čitateľný, ale pod tým sa diali ešte všelijaké veci. Som si to vôbec obliekla. Tajné veci, takže s tým sa vytrápila trochu na moju žiadosť. Pre mňa ako holý chrbát je absolútne, že doktor zakázal, že to nemôže byť. A keď povedal, že holý chrbát, tak sa si pánom Bohom, lebo... Doktor zakázal? To sa tak hovorí. To je pekné, ale... Ktorý? Módny. A samozrejme, ja riešim aj také praktické veci, ako kam pôjde port. A teraz si hovorím, že holý chrbát, no zlatá moja, kde to teraz prípneme všetky tie škatulky a kábliky a že to sa tam nejak vymyslí. Dobre. No a jednoducho holý chrbát a ešte k tomu voľná blúza hrozí, že človek sa predkloní a nejak sa tam udejú veci, takže sme vlastne, Andrejka musela vymyslieť veľmi taký hlavolamovitý, pásovitý systém, ktorý mi tu vlastne zakrýval ten predok. Andrejka prišla s neuveriteľným moodboardom, to som akože videla iba pri tvorbe konceptu reklamných. To nebol moodboard, to bola kniha podľa mňa. Book vecí, ktoré boli akože sériou, krásna koláž všetkých takých inšpiratívnych obrázkov a kovov a odleskov a farebnosti a že ako presne, a tam sme vlastne zistili, že chceme ten šperk podľa mňa. Áno. Že tam boli také moody toho zlata a toho kovu, ktoré zrazu s tou bielou hrozne pekne ladili a zrazu sme povedali, že a bude holý chrbát a tam budú všetky tie reťaze. Toto. Sme to zvládli. Ten šperk vznikol, že hneď na začiatku ste vedeli, že tam nejaký výrazný šperk bude. Mne to tak napadlo, že možno by som to Máňu oslovila, že podľa toho, čo vymyslím a potom, keď už som sa potom presne, a už bola taká tá predstava, že čo asi, tak už to bolo potom jasné. A zaujímavé bolo ešte to, že ona bola v Prahe, ja som bola tu v Bratislave, takže to bolo viac menej cez net, sme komunikovali a fotili si veci, tak to boli niekedy až také vtipné a bizarné komunikácie z toho. Ten záznam z toho Skypeu si prosíme. Teraz sa napríklad začínam aj, a možno aj vďaka týmto projektom, tak trošku rozkúkávať, že sa dá vlastne od tých návrhárov kupovať si veci na bežné nosenie. Že to stále tak ľudia vnímajú, ako keby dám si ušiť róbu na ples a potom celý rok sa obliekam štandardne, ale že existuje množstvo... A to je oveľa zaujímavejšie, podľa mňa tie množstvo tvorcov a teraz to ani nemusia byť mená nejakého honosného typu, ale naozaj všelijakí šikovní mladí ľudia, ktorí šijú také úplne bežné, ale zaujímavé veci. Napríklad mám rada také sivé vrecko, ale je to veľmi pekne dobre vymyslené. Toto ma začína baviť viac aj z hľadiska celého toho fashion biznisu, ktorý je taký ten svetový, ten bežný, taký nezdravý.
Aďa, ty si vlastne teraz skončila školu. Áno. Čiže to úplne bolo tak, že podpora mladého dizajnera, mladý dizajner skončil školu. A čo urobí mladý dizajner, keď skončí školu? Mne sa tak nejak ako zázračne podarilo prirodzene plynule prejsť akože do toho fungovania nejakého. Akože mala som potom po škole také, že realita, neviem čo, ale som sa tak ako otriasla. Čo ideš teraz robiť aj... Frajer si to mňa robil srandu, že to, čo si robila doteraz, akorát 2 školy. A ono to tak, ak si ako mám za sebou pol roka teraz fungovania ako samostatne zárobkovo činná osoba a podarilo sa mi skončiť rok v plusových číslach, takže je to celkom príjemné. Tým, že asi robím to, čo ma baví, tak je to také ako pre mňa, že nemám ani pocit, že je to robota, ale... Že by si mala chodiť do roboty každý deň. No, lebo ako všetci chodia do roboty okolo mňa, ja si tak akože ostanem doma a tak si tak ako šuchtám, niečo robím, niečo zašijem, niečo napíšem a... Podľa mňa tak by to malo byť. No, je to super. S tým sa dá iba súhlasiť. Každý by mal mať príležitosť robiť to, čo má rád. S Aďou, Adelou a Miladou ďakujeme za pozornosť. Na pokračovanie projektu sa tešíme aj na budúci rok.